Štvorhviezdičkový hotel Panorama, otvorený v roku 2015 v srdci Trenčianskych Teplíc, patrí medzi popredné wellness hotely na Slovensku. Ponúka vysoký štandard ubytovania v elegantných a moderne zariadených izbách s balkónom a výhľadom na malebné okolie tohto kúpeľného mesta. Wellness centrum je oázou pokoja, kde si hostia môžu vychutnať relaxačný bazén s vodnými atrakciami, rôzne druhy saun vrátane fínskej, párnej či aromatickej a širokú ponuku masáží a zábalov. Pre tých, ktorí preferujú súkromie, ponúkame privátny wellness s výrivkou a saunou, doplnený o pohár šumivého vína pre dokonalý zážitok. Pre večernú zábavu je k dispozícii nočný bar s kaviarňou a diskoparketom. Hotel je ideálnym miestom pre firemné podujatia, teambuildingy, obchodné stretnutia či konferencie, ako aj pre svadby a rodinné oslavy. Okolie ponúka množstvo príležitostí na výlety a športové aktivity, či už ide o pešie túry, cykloturistiku alebo návštevu termálnych kúpeľov.